GP Stars, manuál platformy Stafino. Prehľad výsledkov, postup pre zobrazenie výsledkov hodnotení. Prihláste sa do Stafino platformy cez business.stafino.com. Po prihlásení je potrebné vybrať si príslušnú kampaň, v ktorej sa nachádza dotazník. Po kliknutí na kampaň sa dostanete do výsledkov v hornom menu kampane. Na výber sú záložky s jednotlivými otázkami z dotazníkov, ktoré je možné filtrovať pre zvolené obdobie. Podrobný prehľad všetkých hodnotení nájdete v časti Feedback Management. Opäť je možné filtrovať pre zvolené obdobie. Ďalšia časť, zmena dotazníka, otázky a obrázka na Thank you page. Táto časť slúži na úpravu otázky a obrázka, ktorý sa nachádza na poslednej stránke dotazníka, ktorý sa zobrazuje na platobnom termináli PAX. Po prihlásení je potrebné vybrať si príslušnú kampaň, v ktorej sa nachádza dotazník. V hornom menu kampane je potrebné kliknúť na Flow Editor. V zozname dotazníkov si vyberiete ten, ktorý chcete upraviť a kliknutím na dlaždicu sa dostanete do editora dotazníka. V editore dotazníka kliknite na obrázok v časti Page 1. V pravej časti sa zobrazí nástroj na editáciu dotazníka, kde môžete zmeniť otázku a štýl hodnotenia. Po zmene otázky je potrebné dotazník aktualizovať kliknutím na tlačidlo Publish v pravej hornej časti editora. Na úpravu druhej obrazovky v editore dotazníka kliknite na obrázok v časti End Screen. V pravej časti sa zobrazí nástroj na editáciu obrázka a nový obrázok môžete nahrať kliknutím na obrázok alebo kliknutím na tlačidlo Replace Image. Je možné použiť formát obrázka JPEG a odporúčaný rozmer je 300x600 pixelov, obrázok orientovaný na výšku. Vyberte obrázok, ktorý chcete použiť a nový obrázok sa zobrazí v editore. Po nahratí obrázka je potrebné dotazník aktualizovať kliknutím na tlačidlo Publish v pravej hornej časti editora. Aktualizácia dotazníka na termináli nastane automaticky po prvej úspešnej transakcii, na ktorej zbehol dotazník. Ďalšia časť, zmena dotazníka na jednotlivých termináloch. Po prihlásení v hlavnom prehľadovom okne je potrebné ísť do Settings a následne kliknúť na Devices. Po zvolení zariadenia sa dostanete do záložky zariadenia, kde je možné nastaviť dotazník pre jednotlivé terminály. Cez 3 bodky na konci riadka zvoľte Set Survey a následne vyberte požadovaný dotazník. Konečná časť. Zmena časového limitu pre zobrazovanie jednotlivých obrazoviek na termináli. Po prihlásení v hlavnom prehľadovom okne je potrebné ísť do Settings a následne kliknúť na Devices. Vyberte záložku Surveys a cez 3 bodky na konci riadka zvoľte Set Time Out. Vybehne nové okno, kde môžete nastaviť časový limit pre zobrazenie otázky na termináli a časový limit pre zobrazenie Thank you page. Aktualizácia dotazníka na termináli nastane automaticky po prvej úspešnej transakcii, na ktorej zbehol dotazník. A to je všetko. Ďakujem za vašu pozornosť. Ak máte akékoľvek otázky alebo potrebujete pomoc, neváhajte nás kontaktovať na support@stafino.com.